Reálne príbehy. Máme už dostatok dôkazov a indícií, aby sme našli toho, čo Adamovi ublížil. Ktoré vyšetruje skúsený policajný tím. A čo toto dokazuje? A tieto prípady... To je na tomto oddelení zvykom, že prokuratúra je pri výsluchu. ...sú pod dohľadom skúsenej prokurátorky. Nemusí nám to vždy byť príjemné, ale vlastne tým chráni aj nás. Tak kto domu šéfuje? Zuzana Mauréri. Prokurátorka. A Lukáš Vaculík. Ty si profesionál, ktorý má dodržiavať pravidlá. V novom dramatickom kriminálnom seriáli Vracíme drahocenej čas, možná vôbec nikoho nevidel. Prokurátorka. V stredu o 20:40 na Jojke.